Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Peter Ďateľ Tóth prichádza s vlastným návrhom, ako riešiť otázku zvýšenia DPH na knihy. Na miesto zdaňovania kníh navrhuje výrazne zvýšiť dane pre veľké mediálne domy. Podľa jeho návrhu by sa mala zvýšiť daň z príjmov z reklamy na 65% a z predplatného na 50% pre väčšie médiá. Todd argumentuje, že aj médiá by mali prispieť k zaplátaniu diery vo verejných financiách. Návrh vyvoláva diskusiu o spravodlivom zdaňovaní v mediálnom a knižnom sektore. Redakcia HD preberá jeho komentár bez obsahových úprav. Nezdaňujte knihy, ale bohaté mediálne domy. Mám návrh, ponechajte DPH na knihy na aktuálnej úrovni, zvýšte daň z príjmov pochádzajúcich z reklamy uverejňovanej v elektronických, tlačových a internetových médiách prevádzkovaných obchodnými spoločnosťami na 65 Tento návrh sa nedotýka vysielateľov verejnej služby. Zvýšte daň z príjmov pochádzajúcich z predplatného otlačených, elektronických a internetových médií prevádzkovaných obchodnými spoločnosťami na 50%. Predchádzajúce dva body sa nevzťahujú na i médiá s príjmami z reklamy a predplatného nepresahujúcimi 500 000 eur 2. Fyzické osoby s príjmami z reklamy a predplatného na internetových platformách využívaných najmä individuálnymi blogermi, ak toľko volajú po solidarite a spravodlivosti. Mali by aj novinári, médiá a ich vlastníci prispieť na zaplátanie diery vo verejných financiách. Napokon aj progresívne médiá prispeli k rozvratu štátnej kasy, keď nehanebne hrabali zisky z reklamy na pandemickú propagandu režimu šialenca Strnavy 10.7K 08.59.